Cez víkend sa konalo prvé kolo slovenského pohára v downhille. Pružinári si mohli zmerať svoje sily na zjazdovej trati v lyžiarskom stredisku Veľká Rača. Ako náhle mraky zostúpili zo štítov a hrebeňov, dažďové kvapky začali presviečať jazdcov, aby spod karavanu vyťahli veckrímy. Tréning sa niesol v znamení strachu pred doposiaľ nedoleteným skokom zvaným motika. Tu som vybehnul, mne normálne láta z rukou vypadla. Kúkam, hovorím, je toto možné? A on nohavice rozopnuté. Nejedno zadné koleso prehralo boj s jeho dopadom. A tak sa stávalo, že dráma pokračovala aj po príjazde do depa. A tu pozri sa, ako nás zachránil jeden kameň na parkovisku. To sú klampiarenské práce, ty kokos. Nakoniec sa mraky rozhodli mátať v iných končinách a zvyšok víkendu boli Kysucké doliny zaliaté slnkom. Tak akože slnečko svieti, trať vysychá a som tam prešiel za typcom. Zatiaľ čo v sobotu na skoku padal za obed jeden ráfik za druhým, v nedeľu trať obschla a pružinári si mohli dovoliť takéto kúsky. Nuž a nakoniec sa ukázalo, že nie je dôležité, kto toto kolo vyhral, ale kto ho vlastne prežil. Z Veľkej Rače pre televíziu Andrej Newgame.